Utečenci sú všade. V Košiciach, v Prešove aj v Blave. Majú ich dosť už všetci. A tie najmenšie deti. Každý štát sa pred nimi bráni, nikto nevie, ako sa ich zbaví. Existujú účinné riešenia krízy, jedine tak, že utečenci zmizí. To sa nám nepodarí asi nikdy, pretože chcú dobiť celú Európu a svet. Chcú nás priviesť na mizinu viac než sme. Chcú nás priviesť na mizinu viac než sme. Stále ich je a prichádzajú ešte viac a viac. Ľudia sa čudia, že kde sú na Slovensku Slováci. Všade sú len utečenci a ich reč. Je pre slovenský štát veľký smeč. S tým musíme urobiť niečo. To je jedno, urobme hocičo, ochraňme vlastný štát a našu krajinu. Nech nás nedostanú pekne na nohu. Tomej Endige.